mozog, veď ho máš. Hádam, bádam, pravdu hľadám, veľké tajomstvo spoznáš. Vy ste veľkí, malí vedci, prídete na to raz, dva. Ty aj ty, no skrátka všetci, rozlúštite tajomstvá. Ahoj, žiaci! Ach, tá zemská príťažlivosť. Všade je dookola, všade. A prečo tá zemská príťažlivosť? Zemská príťažlivosť? No tak to si vysvetlíme v najnovšom pokuse pod názvom Pád telesa v duchu. Hádam, bádam! Ak vyhodíme nejaký predmet do vzduchu, padne na zem? Áno, lebo je tu sila, ktorá pôsobí na všetky telesa a aj nás ľudí drží na zemi. A všetky predmety dopadnú na zem v rovnakom čase? Správna otázka. My si teraz urobíme pokus, či je to pravda. Adrián, poď mi pomôcť. Tak. Ruky hore. Vyskúšame, či dopadnú naraz. Spadli rovnako? Áno. Som zvedavý. Či modrá, či žltá. Teraz. Spadli? Áno, spadli. Rovnako? Áno. Poviem. Teraz. Nie, papier spadol neskôr. Adrián, ďakujem. Čo myslíte? Prečo spadol neskôr papier ako minca? Lebo je ľahší. Má väčšiu plochu. Nanáša ho vzduch? No áno, papier je ľahší, nadnáša ho vzduch. Veľmi správne. Lebo vzduch papier spomaľuje, je tam veľký odpor. Ale čo myslíte? Spadne naraz papier s mincou niekedy? Zemskú príťažlivosť neoklamete. Ja som sa pokúsil priblížiť k záveru, aby papier padol rovnako s mincou tak, že som si vystrihol kruh a položil na mincu. Medzi mincou a papierom je minimálny odpor vzduchu. Keby sme vytvorili vákum, teda vzduchoprázdno, vtedy by sa nám to podarilo. Papierik máme pod mincov